V roku 1957 vstúpil Breitling do sveta potápackých hodiniek a urobil niečo, čo v tej dobe nedávalo zmysel. Predstavil potápacký chronograf. V 50. rokoch sa mení spôsob, akým ľudstvo vníma oceán. Expedície, ktoré viedol otec moderného potápania Jacques-Yves Cousteau, prinášajú prvé autentické zábery z hlbín a potápanie sa postupne stáva symbolom modernej éry objavovania. Breitling, dovtedy známy leteckými chronografmi, preniesol svoju expertízu z oblohy pod hladinu. Super Ocean spojil technickú funkčnosť s premyslenou estetikou. Nasledujúce 10 ročia priniesli vývoj aj zmeny. Model sa stal robustnejším a modernejším. V roku 2007 sa značka vracia k pôvodnej myšlienke. Vzniká Super Ocean Heritage, návrat k dizajnovému jazyku z roku 1957. O 2 roky neskôr prichádza vlastný chronografický kaliber, ktorý kolekciu posúva do súčasnej technickej kategórie. Súčasný model Super Ocean Heritage prepája tieto vrstvy do jedného celku. Dizajnový základ z roku 1957 ostáva zreteľný, no spracovanie reflektuje 21. storočie. Keramická luneta, precízne opracované púzdro a in-house kaliber B01. Vodeodolnosť 200 metrov je dnes samozrejmosťou. Podstatnejšia je však kontinuita myšlienky, spojenie technickej funkčnosti a kultivovaného dizajnu. Super Ocean Heritage tak nie sú len potápačské hodinky. Predstavujú kontinuálnu líniu, ktorá siaha od éry oceánskeho objavovania až po súčasné hodinárstvo. Model je dostupný v klenotníctve Mascaľ. Vybraný a prezentovaný s dôrazom na detail.